Čaute ľudia, sa mi to teraz nalaguje, ak áno, tak prepáčte, ideme si zahrať Granny. Ty kokos, ja sa bojím hrať Granny. Oh shit. Ja budem teraz po asi 10. krát v mojom živote Granny. Ja som to v živote nehral kvôli jednej veci reálne. Kvôli tomu, že to je creepy. Snad počujete zvuk teda. Ty kokos, už sme tu. OK, bro. Ja sa bojím, kamo. Ideme, hrysk nebo zisk. Dobre, vypadá to tak, že je asi dole. Podľa mňa je určite dole. Poďme sem. Čo tu bude? Kriste, sa tu bojím. Ľudia, čo sa mi teraz práve stalo. Toto bude asi posledná moja hra. Kvôli tomu, že nemám tak dlho nadstavený čas ako na natáčanie, ale na budúce vydám napríklad video zase z Bravka. Bude normálne, ne tak zalagované. Lebo viete, vtedy ja som si kúpil novú Wi-Fi a teraz mi to snad nelaguje. OK, tu není tá grenoška. Pôjdeme zase... Kamo, čo je to? OK, pôjdem radšej sem. Pôjdem takto, tady. Nemôžeme chytiť. Doriť. Ja nechcem chcieť. Yes. Reálne ľudia, ja som sa práve zosral. Ty kokos. Snad som teraz nedojde, ja som aj zdrhala keže, ale ty vole. Ja som normálne, ona jak sa tam objavila. Ale ja nechápem proste ľudia, ako sa tam mohla objaviť. To nič není. A to je zatvorené, ale poď určite je to. GG. Bro. Sa bojím. Oh shit. Že sa nedojde. Hello. Všude tady je sám plevel. A ty si, holko, vyšší level. Odporná a hnusná stará babízňa. Pod postel. Let's go, kámo. Skryli sme sa jak nikdy. Ty kokos. Ty nesmej sa, lebo ja ťa zbijem. Babička jedna. Ty kokos, ona je strašná nechutná. Ona je nechutná babízňa, ľudia. OK, ona bude určite stať za dverami. Takže urobíme... Bum. Takto. Ona vlastne pôjde sem dnu a potom pôjde teda von a ona pôjde dole. Buď dole, alebo vedľa. A vidíte, už je tu tá babízňa. Sa bojím, babízňa, nechaj ma žiť, prosím. Ty kokosak, čo? Ona to zdvihla to. No žiadne I see you, brother. Oh yes, sister. OK, ona by mala byť dole. Teoreticky. Ona tam hodila pascu. Že nebuď hore, prosím, nebuď hore. A ona je tu!
Dobre, som dead. Ľudia, som dead. Kam ona ma nenašla? Ty vole. Ty vole, ale... Ty vole, ľudia, ja sa bojím. Pôjdeme dole. Risk je zisk. Ale nie. Ale nie, bro. Ty kokos, ja sa bojím, ľudia. To je strašný pocit. Toto bude asi moja posledná hra. Akože, že keď chcípnem, už asi ani nebudem točiť, lebo neviem, mám toho veľa. Takže tak. Počkaj, tam niečo je. Tam niečo je, ľudia. Ty kokos. Ešte sa bojím, ale tam niečo je, vidíte? Tam na boku, čo svieti, tam, kde mám presne tú bodku bielú a nad tým. Tam to žiarlivé. Tam určite niečo bude. Preboha. OK. Babizňa je vedľa mňa. Ja teraz mám jedinečnú šancu ísť dole. Teraz. Prosím, nech odtade. Dobre, babizňa sem nešla. A babizňa je tu. A je to OK. Máme ju tam, kde som ju chcel mať. Prejdi. Shit, kamo. Ej, bro. Aj. Bro. Niečo som našiel. Ale to je nepotrebné podľa mňa. Kameň. Ideme sem. Tu malo byť auto. Hej. Fúha, ľudia, sa bojím. Tu sú náboje do... OK. Dobre, tu nič není, to je za prvé. Dobre, že tu není hore žena. Teraz sa modlím, aby tu nebola. Tá nechutná babizňa, ty kokos. Babička Anička. Tak to je... Bro. Že odíde. Nech odíde. Dobre.
Typka odišla. Už si myslím, že sa môžem postaviť. Let's go. Ahoj, babka. Slepá. Ne, mi to nejde. Ne, nechaj ma. Ne. Ona ma. Ty kokos. OK, ľudia, toto je koniec videa, takže čaute, vidíme sa u ďalšieho videa. Reklama! Čaute!